To, že za prvým pick-upom značky Mercedes-Benz stoja francúzsko-japonské korene, vie určite každý z vás. Ostatne v dnešnej dobe sú obdobné spolupráce z pochopiteľných dôvodov relatívne dosť časté až trendy. Stačí sa pozrieť na takú Bentaygu versus Q7 versus Touareg, alebo Huracan versus R8, alebo Macan versus Q5, alebo Countryman versus X1. Treba však povedať, že trieda X zďaleka nie je len o akejsi výmene znakov. Už predné partie naznačujú, že toto auto má podstatne prepracovanejšie tvary, navyše toto je exemplár vo vyhotovení Power, takže je tu množstvo takýchto okrasných chromových častí, skutočne masívna predná maska, ktorá navyše korešponduje so súčasným trendom značky Mercedes, no a napokon výborné full LED svetlá, takže naozaj ten predok jasne naznačuje, že toto auto ponúka v danej triede skutočne nevydaný luxusný punc. Keď si sadnete do interiéru, tak sa cítite ako doma. V rodine Mercedesov 8,4 palcová obrazovka multimediálneho prostredia, takže opäť vydarená grafika, dobre známy multimediálny systém Command Online, ktorý sa navyše ovláda týmto združeným ovládačom, ktorý nájdeme v súčasných modeloch. Následne napríklad výduchy, ktoré majú takéto efektné spracovanie, poznáme v triede A, budíky, ktoré pre zmenu poznáme napríklad v C, a volant, dobre známy, multifunkčný, takže tu keď si sadnete, tak okamžite viete, kde čo je, ako sa ovláda a podobne, čo je rozhodne plusom. Čo ja trošku tak vyčítam a je to podľa mňa jedno z takých najväčších negatívnych riešení v tomto aute, je páka prevodovky. Ja beriem, keby bola za volantom, asi by sa to nehodilo v prípade tohto auta, no spracovanie tej páky ako také jednak na pohľad trošku ruší ten môj veľmi dobrý až luxusný dojem z toho interiéru a navyše aj radenie tých stupňov je celkom také obťažné a áno, vedel by som aj tieto tvrdé plasty kritizovať, ale zase na druhú stranu v aute tohto typu sú tvrdé plasty skôr vítané, než by sme ich mali kritizovať. Áno, beriem. Čierna farba v kombinácii s takým relatívne fádnym strieborným obkladom nie je úplne tou najzaujímavejšou a najatraktívnejšou konfiguráciou, avšak treba mať stále na pamäti, že toto je pracovný pick-up. Okrem toho viete si tu nakonfigurovať 3 typy dekorov, dokonca nechýba ani takéto nádherné hnedé drevo, 6 typov poťahov sedačiek, koža, dokonca aj hnedá, ale ani táto čierna nevyzerá zle, plus kde všade je zastúpená to prešívanie. Naozaj dovolím si tvrdiť, že práve interiér je najsilnejšou stránkou. Veľký palec hore za pohodlie, komfort, naozaj veľmi pohodlné, výborné tieto kožené sedačky, odľučnenie, nakoľko áno, Amarok posunul to odľučnenie na nový level a celkovo komfort tej kabiny, ale Mercedes zašiel ešte ďalej. No a nemusím hovoriť o plejade asistenčných systémov či connectivity, keďže tento pick-up je skutočne tak zosieťovaný, dokonca nechýba ani možnosť aplikácie Mercedes Me, ktorou si monitorujete celkovo to auto. Lenže toto je pick-up, takže mením oblečenie, miesto a poďme sa pozrieť na toto auto trošku z iného uhla. Toto totiž nie je obyčajná SUV lešenka z nákupných centier, takže takou decentnou a dočasnou fóliou som priniesol do tohto videa trošku autenticity. Inak podobnosť tohto auta z tohto uhla pohľadu s Navarou je čisto náhodná. V každom prípade na druhú stranu si povedzme, ktorý midsize pick-up na našom trhu vyzerá z tohto uhla pohľadu diametrálne odlišne. Proste mohutná predná kapota, štvordverová kasňa, tieto na pohľad síce pekne a efektne vyzerajúce prahy, no v skutočnosti po praktickej stránke naozaj tragické kolanice a napokon korba. Nič viac, nič menej, stále to isté.
Od praktického pick-upu teda asi nikto nečaká žiadne dizajnové výstrelky či revolúcie, nakoľko auto tohto typu má priority predsa len trošku inde. Napríklad korba. Ložná plocha 1587 na 1560 mm, navyše navrhnutá je tak, že tu zmestíte Europaletu na šírku medzi blatníky, napokon ledkové osvetlenie, nosnosť vyše tony a v neposlednom rade príves, ktorý môže mať až 3,5 tony. Ďalej, svetlá výška 202 mm, za príplatok však môžete siahnuť po navýšení o 2 cm. Vpredu nezávislé zavesenie kolies, vzadu tuhá náprava, avšak s extrémne robustnou konštrukciou viacerých ramien, takže Mercedes-Benz hovorí, že toto auto je aj do skutočne náročného terénu. No, červivo dlže nevyskúša to. Dobre, dosť stačilo. V tomto momente bolo dosť efektných záberov, prejdime k nejakej tej praxi. Pod kapotou štvorvalec 2.3, keďže ide o verziu 250D, tak ide o výkonnejší variant, ktorý má až dve turboduchadlá, čiže biturbo s výkonom 140 kW a 190 koní. Mám tu 7 stupňovú automatickú prevodovku, základom je defaultný pohon zadnej nápravy a predok si viem pripájať, pochopiteľne mám tu redukciu, low range, high range, zadný diferenciál uzamykateľný, zjazd z kopca a podobne, takže poďme si dať nejaké tie ukážky, ako toto auto funguje v nejakých tých nástrahách terénnych. Takže dávam Dčko, zatiaľ mám zapnutú defaultne len zadnú nápravu, uvidíme, čo to spraví. Ako prvé som si pripravil takýto zjazd z kopca. Je tu takáto priepasť zamrznutá. Bez problému. No a teraz ideme hore, kde sa nám budú krížiť nápravy. V tomto momente má šmíka, takže si to prepínam do režimu high. Tak akože až takto jednoducho som to nečakal. Ešte si cúvnem, skúsim to trošku z inej strany. Najmä v teréne oceníte tú 360 stupňovú kameru. Dobre, teraz som tam padol. Malina. Dobre, tak poďme ďalej. Ešte raz si dáme túto priepasť, kde očividne chodia cvičiť vojaci. Opäť výhradne zadný pohon zatiaľ. A teraz riadny kopec. Toto nedá. Dobre. Vypnem si tieto senzoriky. Dám si podľa mňa rovno
low range. Ty kokos. Akože, ešte sa to túvnem, ale ostanem takto, trošku to vykrížim. Prestaň. Ty kokos, akože teraz dúfam, že to vidíte na tej kamere, ale takýto uhol som ja v aute ešte asi v živote nedal. To ide ako nič. Poďme ďalej. No a ako zvyknem hovoriť, zlatý klinec môjho terénneho predstavenia, taký obrovský kopec, ktorý si prejdeme z viacerých strán. Aby ste videli vážnosť situácie a auto to sťažil, tak zastanem v strede, mám zapnutý zatiaľ iba pohon zadnej nápravy, uvidíme, čo to spraví. Nič, takže prepínam do štvorkolí, zatiaľ režim high. To už je úplne jedna baseň. Následne dole z kopca aktivujem si asistenta pre zjazd, nastavená rýchlosť 8 km/h, takže púšťam brzdový pedál. No a čerešničkou na torte bude azda najextrémnejší kopec, aký som sa pokúsil s autom zdolávať. Nastavím si to do režimu low, loknem si zadný diferenciál. No, síce nebolo úplne najextrémnejšie kríženie náprav v tomto videu, ale myslím si, že za tieto terénne dobrodružstva by bol na mňa aj Rastík Chvála pyšný. Reklamné slogany sú zväčša ovešené takými chválospevmi, že viacerí im už neprikladajú veľkú váhu. Trieda X sa promuje ako Mercedes medzi pick-upmi a pravdu povediac, sám by som to trefnejšie nepovedal. Treba však brať na zreteľ, že X-ko je homologované ako úžitkové vozidlo, v zmysle tradícií, ale ani v tejto kategórii nepostrádá komfort, luxus, technológie a ani patričnú cenu. V tomto prípade 59 000 eur. Trhákom síce bude V6 so stálym informatikom, klamal by som však, ak by som povedal, že táto 2.3 so slušnými 450 Nm nestačí.